Počas prvých 4 mesiacov po znovuzvolení Evy Ušiakovej za primátorku Brezovej pod Bradlom nastali určité zmeny či v mestskom zastupiteľstve alebo na mestskom úrade. Po komunálnych voľbách vždy nastávajú v samosprávach miest a obcí rôzne zmeny. U nás sa vymenili 2/3 poslancov, bol preobsadený post prednostu, doplnili sme uvoľnené miesto na investičnom oddelení. Z minulého volebného obdobia zostalo otvorených viacero investičných akcií. Tou najdôležitejšou stále zostáva výstavba 3. pavilónu základnej školy. Znovu bola vyhlásená verejná súťaž na výber dodávateľa na prístavbu pavilónu základnej školy. 19. marca je uzavierka tejto súťaže a následne bude jej vyhodnotenie. Mestský úrad sa postupne zapája aj do rôznych projektov podľa aktuálnych víziev. Mesto v spolupráci s Asociáciou priateľov Francúzska podalo žiadosť na projekt Európa pre občanov. Ak by bol tento projekt úspešný, tak sa uskutoční návšteva našich francúzskych priateľov z partnerského mesta Polan tu na Slovensku. V meste Brezová je čo opravovať a meniť. Jedným z príkladov sú aj nefunkčné hodiny na autobusovej stanici. Vieme, že tie mechanické hodiny sú už dlhšiu dobu nefunkčné. Fungujú tam len digitálne hodiny, ktoré sú teda dosť malé. Výmena týchto hodín by sa mala uskutočniť v priebehu 2 týždňov. Budú tam osadené digitálne hodiny, ale s väčšími číslicami. O ďalších investičných akciách naplánovaných na tento rok vás budeme informovať v nasledujúcich správach z Podbradla po zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa uskutoční v stredu 25. marca. Ďalšou z komisií pôsobiacich pri mestskom zastupiteľstve v Brezovej pod Bradlom je Komisia pre cestovný ruch, kultúru a miestne tradície. Predsedom tejto komisie je poslanec Jan Mikulina. Predsedom komisie pre cestovný ruch, kultúru a miestne tradície som sa stal tým spôsobom, že som v podstate túto funkciu prevzal po pánovi Jánovi Raganovi, ktorý ju vykonával v minulom volebnom období. Komisia má okrem svojho predsedu ďalších 6 členov pôsobiacich v oblasti cestovného ruchu, miestnych tradícií a kultúry. Podpredsedom komisie je Jan Valihora, za poslancov je v komisii pán Branislav Kovačech, mesto Brezová zastupuje pani Hanna Valová, mestskú knižnicu Alžbeta Fedorová, za spoločnosť Milana Rastislava Štefanika je v komisii pán Peter Uhlík a 7. členom komisie je pani Marta Imrová-Ciranová. Výsledkom prvého pracovného zasadnutia komisie sú aj konkrétne ciele na tento rok. Na prvom pracovnom stretnutí komisie v mesiaci marec 2015 sme sa dohodli na pláne práce pre celý rok 2015. Tento plán práce je možný vidieť na webovej stránke mesta Brezová pod Bradlom. Okrem rôznych kultúrnych podiatí, ktoré sa viažú k blížiacim sa oslavám, ako je 70. výročie skončenia druhej svetovej vojny, 200 rokov od narodenia Ľudovíta Štúra a 600 rokov od upálenia majstra Jána Husa, sa komisia rozhodla klásť najväčší dôraz na pokračovanie v realizácii akčného plánu regionálneho rozvoja mesta Brezová pod Bradlom. Ide hlavne o projekt Krajinno-architektonická úprava okolia chaty na Bradle a druhý významný projekt je projekt rekonštrukcie a revitalizácie Národného domu Štefánikovho. V stredu 18. marca sa na Mestskom úrade v Brezovej pod Bradlom zišli darcovia krvi ocenení v roku 2014 Janského plaketov. Prítomným sa prihovorila primátorka Eva Ušiaková a poďakovala všetkým, ktorí dobrovoľne darujú svoju krv, aby zachránili ľudské životy. Svoje poďakovanie oceneným vyjadrila aj riaditeľka Slovenského červeného kríža v Senici Miriam Madunická. Darcovia krvi sú verní výnimoční ľudia, pretože darujú to najvzácnejšie, čo na svete je a čo sa nedá ničím nahradiť, a to je ľudská krv. Tým darovaním krvi v podstate vlievajú nádej na život iným ľuďom. Darcovstvo krvi je jedna z najhumánnejších myšlienok, ktorú Slovenský červený kríž pomáha šíriť, a darcov krvi si veľmi váži za túto ich humánnu a dobrovoľnú činnosť, práve preto, že v dnešnej dobe nie je veľmi ľahké aj zo strany zamestnávateľov uvoľniť darcov krvi na darovanie krvi, a sú veľmi vzácni, pretože si túto chvíľu nájdu častokrát na úkor svojho voľného času a prichádzajú na tie transfúzne stanice a krv darujú s tým pocitom, že pomôžu niekomu inému.
Darcovia krvi, záchrancovia života sú ľudia rôznych profesí, veku i záujmov, ktorých spája jediné. Humánna myšlienka a čin dať kus seba na záchranu života iného. Bolo to už asi dávno, ale možno, že ozaj tá pomoc ľuďom, ktorí tú krv potrebujú. Zároveň si možno, že tak trošičku skontrolovať, že ja som ešte stále zdravá. A v neposlednom čase to bolo pomoc hlavne tým najbližším. S tým darovaním krvi, keď potrebovali ísť na operáciu, tak stále nastávajú také situácie, že chodím ďalej a zrejme aj budem chodiť ďalej, kým mi to vlastné zdravie dovolí. V roku 2007 som sa viac menej tak spontánne rozhodol, že začnem darovať krv. Ono to bolo viac menej kvôli tomu, že som nevedel, akú mám krvnú skupinu a pani doktorka mi vtedy povedala, že najrýchlejšie, aj najideálnejšie, aj najlacnejšie pre mňa je, aby som išiel darovať krv a že tam mi vlastne zistia krvnú skupinu a okrem toho vlastne môžem aj pomôcť vlastne ľuďom ďalším túto krv darovať. No, takže vlastne to bolo také prvotné. No a odvtedy vlastne darujem tú krv. Ďalej, tam už človek nad tým nejako nerozmýšľa, chodím, pokiaľ vlastne mi to zdravie dovolí, že som zdravotne v poriadku, tak chodím darovať, dá sa povedať, v tých pravidelných intervaloch. Momentálne mám vlastne už vyše 20 odberov, no a chodím vlastne pravidelne. No a prečo chodím darovať? V 2012 to je taký paradox, že vlastne pri tom všetkom, že som dobrovoľný darca krvi, tak v tomto roku 2012 nám synček Lukáško ochorel na onkologické ochorenie a vlastne tam človek vidí, koľko tej krvi je na tom oddelení treba, koľko vlastne pri rôznych zákrokoch, či je to pri operáciách alebo pri doplňaní po tých chemoterapiách, koľko vlastne tej krvi je treba. Takže ono je to už teraz všetko spontánne a s tým, že vlastne videl som, koľko tej krvi je skutočne treba pri týchto ťažkých prípadoch, kde naozaj musia tú krv tým pacientom poskytnúť. Bronzovou plaketou za 10 dobrovoľných odberov bolo ocenených 12 občanov mesta. Za 20 odberov bolo striebornou plaketou ocenených 6 darcov a zlatú plaketu za 40 odberov získali dvaja darcovia z Brezovej. Diamantovú janského plaketu získal jeden dobrovoľný darca, ktorý má na svojom konte už 85 odberov. Moje osobné prvé darovanie bolo ako vojak základnej služby ešte vtedy v roku 1990. Také rozhodnutie kolektívu, ideme všetci darovať a hotovo. Dostal som sa potom po návrate z vojny do kolektívu pracovného, kde to bolo tradíciou, tak zasa, už keď som to mal raz za sebou, nerobil mi to žiadne zdravotné problémy, tak som v tom pokračoval a pokračujem v tom dodnes. Autorita symboluje názov novej knihy etnologičky Zory Vanovičovej, ktorá ju prišla predstaviť na pozvanie spoločnosti Milana Rasislava Štefánika občanom Brezovej pod Bradlom. Vo štvrtok 19. marca prišiel do denného centra spolu s autorkou aj historik Peter Macho. Je to v podstate odborná publikácia, čiže nie je primárne určená širšiemu publiku, širšej verejnosti, ale určite aj bežný čitateľ si tam môže pre seba nájsť zaujímavé veci. Kolegyňa, ktorá je bývalá pracovníčka Ústavu etnológie Slovenskej akadémie vied, robila dlhé roky etnografický, respektíve folkloristický výskum takých tém, ako je Milan Rastislav Štefánik, Jan Masaryk a Tomáš Garrigue Masaryk. A v podstate o tom je aj tá kniha. Skúma tieto osobnosti nie počas ich života primárne, ale ako symboly. Skúma, akú stopu zanechali v povedomí obyvateľstva širokej verejnosti. Samozrejme nie nejako celoplošne, ale vybrala si konkrétne lokality. Na jednej strane v súvislosti so Štefánikom to bol výskum v jeho rodnom regióne, teda Tuná, Brezová, Košariska a okolie. Ono dokonca, pokiaľ si dobre pamätám, aj v tej knihe to je zaznamenané, robila experimentálny sloh so žiakmi základnej školy, ktorý teda priniesol zaujímavé výsledky. Potom robila výskum folkloristický o ľudovom rozprávaní, o T.G. Masarykovi na Bystričke pri Martine,
Predpokladám, že väčšina divákov Brezovskej televízie vie, že teda na Bystričke vlastnili Masarykovci vilu. Tam dlhé roky Masaryk so svojou rodinou pobýval a vlastne v podstate v tejto lokalite a na okolí tejto obce a priamo v obci sa zachovala masarykovská tradícia do istej miery dodnes. A ona vlastne túto tradíciu, to ľudové podanie skúma. No a takým tretím zaujímavou ukážkou je výskum takisto prezidenta Masaryka, ale v inej lokalite, a to je lokalita Topolčianky. Ako vieme, tak tam bol zámok, ktorý bol letným sídlom prezidenta a tam dochádza k veľmi zaujímavým záverom autorka. Navrstvovanie pamäti na Habsburgovcov, ktorým vlastne pôvodne tento zámok patril, potom to bola pamäť na Masaryka a v konečnom dôsledku pamäť na prezidenta slovenského štátu Jozefa Tisa. Vlastne ten výskum ukazuje, že nemôžeme skúmať v nejak celoplošne robiť celoplošný výskum. Treba sa vždy zamerať na nejakú konkrétnu lokalitu alebo konkrétny región, obec, mesto. A v tomto prípade sa ukazujú zaujímavé súvislosti, napríklad aj konfesionálne. Inak si ľudia vykladajú tieto osobnosti v evanjelickom prostredí, inak napríklad v katolickom prostredí. Nie vždy to samozrejme platí absolútne, ale táto tendencia je tam badateľná. Takže tá kniha obsahuje proste informácie tohto druhu. Je samozrejme na čitateľovi, ak má záujem o takto robený výskum alebo informácie tohto druhu, aby po nej siahol a prečítal si ju.